Ja som Nightcore a je tu so mnou Ladžon. Čaute. Pravidla není bloky, krom Red Bull. Vítejte na Hardcore Parku, Parkour mape by Zuzderman Mixture Boo. Riadne meno. To je skore Redstone. Čiže pravidla není bloky, krom Red Bull. Nehekuj, nečítuj, nemodli. No rage quit. Môžeš pokladať jen locket. To prečítajte, nie som to nechcel. No hack, moc, blablabla. Dobre, hráme. Ale ty všetko čoríš, ty si... Nie. Nie, iba že si všetko zobral. Tam nechoď, počkaj. Tam bolo napísané, že môžeme vlnu ničiť, však? Hej, stoj, na. No. Hajzel. Inak je to naše prvé video, takže dúfam, že sa vám bude páčiť. Hej. What? No, takže vidím, že ultra hardcore asi není pre nás. Hovor za seba. Čus. Kde si zmizol? Aha. Hop. Čo tam bolo písané? Nerageovať. Nie. Tak je sekajtané. Nie. Čo? Čiže, že vraj je povolené teleportovať? No, tak to je dobré. Ako vedel, že tu budeme dvaja? No, písal, že pokud tu bude multiplayer. Pokud si to... Jaj. Ale veď no. No, vidím, že sa portnem asi. Nie. Prečo nie? Mohli sme sa inak vyspať, ale tak. Ja som sa hneď tu... Fuck! Ja som sa hneď tu naspavnul. Dá sa skočiť, vieš o tom, že sa dá skočiť až na ten ľadový blok. Hej. Aha, hej. Neznášam. Fuck! Je... Kolek? To čo je? Neviem, ja som semka. No tak, nič. Moje parkourské vie trošku, no. Trošku viac. Tak toto sa nedá. Však? A Ty to, by som dal aspoň nejaký checkpoint. to my máme vyskákať až tam hore? Čo ti praží? Ne, To sa tá nedá. červená voda sa myslí, že je checkpoint. No ja si tiež myslím, lebo povedal, že vlnu máme, ale... Akože checkpoint, ne? Čo? Fuck! Na chvíľku umriem. Asi si sem nastavím spawn point. No tak. Kúkaj, čo som dostal. Pozri sa na mňa. Kde si zobral to sklo? Tam v čestke. Kde je tam čestka? Tam bola čestka. No tak toto bude asi... Môžeš použiť sklo, když ti to nevyjde. Dobre. Aha, to preto. To naša sklo teraz. Čo si? Nechaj na horšie časy. Pohode. Ja som na chvíľku mŕtvy. Že v pohode. No, čo ja viem. Hej! Povedal, môžeme použiť sklo? Dobre, ja som za akože. A tam je čestka, dobre, tam bola čestka. Au! Ja chciplu! Ja tiež. Berem si svoje veci. Nemali sme to hrať náhodou na Peaceful? Myslíš? Dávaj A to tam Peaceful. nikde nebolo napísané. Bolo. Ukáž. Hraj na Peaceful. To si nemohol skôr povedať? Hovorím ti. Ja som sa čudoval, že mi odoberá Angrybar, ale... A ja. Pohode. Urobíme ešte jednu vec. Nie, nič nerob. Teraz bieť. A to je šestka.
Veď som ju už vybral. No. Dáš mi nejaké sklo? Mám si vyskať. Hop. Hop. Fuck! Čo? Aha. Tam si, toto bude asi dlhý diel. Aha, toto bude asi ešte len pár jedna. Pardon, 9 hádam. Hej! Aha, to je checkpoint? Čo to je? Neviem, niečo cedulku. Prečo? No, to bylo? Checkpoint. Myslíš? Ja to nemyslím, ja to neviem. Dobre. A teraz sa mám ako skočiť. Čau, kde som ja? Aha. To ako? Dobre. Takže aj túto by som mal Sa mi zdá, zničiť. že takto, vieš. Alebo som ju nemal ničiť? Áááá. Aj tu dole? Hej. Aj tu dole? Akože tu som zničil, ale... To asi dobrý nápad. Hit. Lodke chest. Ne! Že ty si tam hore a mňa tu zaplavuje voda. Som skoro tam. Na, použij cedulku. Kde mi nepadlo skorej. Myslím, že sa udusím, keď vidím hore. Nož. Čau už. No, Ako si to skočil? kámo, ja neviem, kam mám ísť ďalej. Ja neviem, ako tam odskočiť. Ako si tam skočil? Nie, neportuj sa. Neviem. Čo? Aha, vlna. Kámo, ja neviem, ako mám ísť ďalej. Ja nič nevidím. Hop. Čo mám skočiť, nie? Neviem, ako mám ísť ďalej, chápeš? Počkaj, tak hľadaj, čo to musí byť. To si mal akože skočiť? Asi. A ako? Takú diaľku sa nedá skočiť. Ja viem. To mne nevrav. Ne! Checkpoint! Kde? Akurát pri tebe. Ups. Koľko ti dal toho skla? 16. Už mám len 2. Nerozbíjaj to! Kde to je? Aha. Vieš potom skákať? Are you fucking kidding me? Som rád, že sú tu checkpointy aspoň. Čo? Som rád. Som rád, že sú tu checkpointy. Aha, vlna. Že som si to nevšimol. Čo je tam? Čo tam bolo? Spomalenie rýchlosť. To je na čo? Kde si? To mám ako skočiť. Nič, čakám tam hore. Podajú si sa udusí. Čo? Ty si myslíš, že ja sa udusím? Aha, už viem, na čo si to vravel. Opa! No skoro... Myslím, že tento diel bude dlhý. Teda tento nebude taký dlhý ako ďalší part. Ne! Ne. Je to čo? Hovorím ti, ne. A ty čo? Portne si na mňa. No teraz sa portuj. Dobre, chod dozadu. Môžeš. Hop. Poď. S tým vykašľal, ale neviem ako ďalej teraz. To sa nedá skočiť.
Čo? Nie, neskač to, ak máš málo hapok, ostalo mi pol srdiečka. Čakaj. Ja viem, ako sme to mali skočiť. Ako? Viem. Ja mám speed potion. Chybička sa bloudila. Nemohol si to povedať skôr. Nie. Tak to je blbé. Ešte ti poviem. Čakaj. Čo vedia, idem ešte na hore. Potreboval som niečo skúšať. Ty vole! Tamto si zo mňa robí srandu. Prečo? Kúkal som si mapu, tak pozeraj. Ja som si letel do vzduchu. A to mapu. Tak ja som na teba portný. Ty! O! To zo mňa robí srandu. O, no ty máš pol. Jo, ako to žijeme? Čo teraz? Že? Čo teraz? Bye. To čo? Dajme. Stáva sa. Myslíš, že to dneska vyskáčeme? Podľa mňa nie. To bude asi na 4 diely. Pri našom parkour skille. Akože pri mojom by som to vyskákal za 2 dní. Hej. 2 dní, nie 2 hodiny. Ale kaktus. Kaktus. Ja som dostal kaktus. Na mňa spadol. Nevieš o tom na čo? Že na mňa spadol kaktus? Nie. Iči? Kaktus. Relax, ty Iči. Vieš čo? Strihneme to a keď sa dostaneme vyššie, dáme vedieť.